Takže hlásime sa vám dneska z auta. Ideme na poslednú súťaž, nejak sa nevieme trafiť. Nevieme sa ani zmestiť na cestu. No a je už tu možné prepáčiť. Ťažký, máme tu ježiš, koľko máme to? Však najprv necháme prejsť jeho. Zase ide ďalšie auto? Ideme cez vás. Sme ťažší? Takže máme tu slovenskú raritu, toto som ešte nevidela. Drevený most pre auta. Mala sa späť aký sklopiť. Počkaj, to tu dáme doprava. Oj, ty bože, tam, ja to som vypadala, že som bola nepříjemný. Táto súťaž je najlepšia, čo sa týka dopravy. Teraz budeme sa skúšať nabíjať. A ja mám ísť doľava? Nie. Áno. Nie. Áno, doľava. Nie, to je parkovisko. Nie, to. Tam bolo parkovisko. Takže hlásime sa opäť z auta, druhýkrát sa vyskytujeme pri zrúcanine nevieme akého hradu. Slovenské. Za chvíľu by tu mala byť odbočka do Brvnišťa, tak dúfam, že to trafíme po tretíkrát. Vážení, práve po pravej strane vidíme tabulu Brvnište. Trafili sme to, síce sme sa 4 krát dotáčali, pol hodinu meškáme, ale je to tam. Ešte trafiť kultúrny dom. To ešte nájsť tú školu. Základná škola a dom kultúry, všetko dokopy. Prečo to tu? Toto je rodinný dom. Penzión. Toto ešte nebude problém. Ale dáme to. My to dáme. Dobrý deň! Môžem sa prosím vás opýtať, že kde je tu dom kultúry? Dom kultúry v Brvništi. Ešte musíte ísť kúslo, to vidíte tak 200 metrov ešte a potom tak doprava. Dobre, ďakujeme. Ďakujem. Dovidenia. A je tam obchod jednota. Prichádzame do cieľa po pravej strane. To je jednota. Jednota, ešte kúsok rovno? Nie, tuto sú ľudia sami. Myslím si, že sme to trafili. Podľa mňa by nám mali aj zatlieskať. Ale áno! Tréner vždy musí prísť posledný, to je zásadný fakt. Zatlieskajte nám. Čaute.